Tak toto je začiatok našej plavby Hornádu a tento raz v jesennom období. Vyšlo nám krásne babie leto, tak si to poďme užiť. Prvý pád. Dneska ideme táto akčná svižná trojka. Tak. Nič by nás nemalo zdržovať, len vlastná nedokonalosť technická. Dneska je vodný stav 77 cm, čo je v podstate identické ako sme mali vtedy na jar. Takže vieme úplne presne, čo nás čaká. Je to veľa krásnych výhľadov, ale aj veľa kameňov, na ktoré si bude treba dávať pozor, aby človek neurobil kotrmelec dopredu. Nádherné meandre, prírodzené brehy, proste prírodná rieka. To je tráva. Tak pomaly prechádzame to meandrujúcou časťou, ktorá tu bude končiť a za chvíľu čakáme vstup do Slovenského raja. Tak, to je oficiálny vstup do Slovenského raja. Odtiaľto to začne byť zaujímavé v kaňonoch. Máme tu prvú vážnu prekážku. Búrky zrejme aj toto nejakým spôsobom ovplyvnili. No to bude treba ísť dole. Tu už je naozaj ten pravý výjazd do kaňonov. Uvidíme, či sa budeme stretávať s ďalšími popadanými stromami. Dostali sme echo, že v tej novootvorenej časti pred cieľom, ktorá je vlastne, myslím, že len od tohto roku sprístupnená, 2,5 km dlhší úsek, že tam bude nejaký padnutý strom, ale ako ste videli, tak čakajú nás prekvapenia aj tu po ceste. Tu už začína pravý slovenský raj aj so rebríkmi. Tak, máme prvé náročné úseky, čo preveria. Roman si to dáva na druhý raz. Pohode. Hej, bol tam. To sú vám scenérie. Nádhera. Tak, dramatické úseky sa striedajú spokojnejšími. Flow rieka. Prvý kontakt s turistami. Dneska je víkend, takže bude tu plno. Ahoj! Toto je technická voda, toto naozaj není pre začiatočníkov, aj keď sa to nezdá byť hlboké, ale čakajú tu všelijaké nástrahy. A hlavne vidíte stromy, keď vás nabere prúd, človek má problém. Tak, tu sú moje obľúbené piteľné vodopády. Aspoň minulá si pamätám, že to bola najlepšia voda, akú som pil, tak to si musím zopakovať. Občerstvovacia stanica. Dobre, tady nemám ísť. Si môj banský kanárik. No, je to nádhera. Krása nebeská. Super tobogán. Bude video. Presne tak. No, tu máme karteziánsky most. Nádherná stavba. To znamená, že sme v srdci Slovenského raja. No a toto je moja
od minulého razu úplne najobľúbenejšia zákruta. Tak uvidíme, jak si s ňou poradím tento raz. Dobre. Takto človek prejde zo svetla do tmy a nič nevidí, čo je pred ním. Aj to je jedna zo zábavných prekážok tohto toku. No a tuto som dal niekde kotrmelec minule. Dobre. Jaj. Teraz to bolo super. Bolo totálne. Počúvaj, nezdá sa ti, že viac vody? Aj mne sa zdá, že je trochu viac. Hej, presne. Presne. A pri tom vodočet Hrabušici je rovnaký. Niečo klame. Možno tu dobiehame nejakú pohodňovú vlnu ešte. Toto je to miesto, kde som... Preto nosím rukavice ináč. Ja už som poučený. Tak na toto sme ešte nevyzrali úplne na toto miesto. A ja som tam mal problémy. No hej, veď to je tá kombinácia tej zákruty a šutrov. To bola školácka chyba. Musím povedať, že tento slovenský raj je v každom ročnom období pekný, ale jar a jeseň. A ešte toto bude krajšie, keď sa tie stromy začnú opadávať, ale potrebujeme mať fakt šťastie na teplý deň. A dnes máme teplý deň a aj keď je skorá jeseň, tak je to nádherne. Však posúďte sami. Všimol, že vždycky pre to hlbočinou je to tam. Hej, taký prach. Taký prach, že? A keď je veľa vody je dobre, ale keď není, tak tam je to úplne najhoršie vždycky. Hej. A vždycky tam sa ja kvázi, no, ja hovorím, že vždy, ale... No, pomaly sa blížime k tradičnému koncu, za ktorým pôjdeme ešte ďalej. Pretože prevodákov presunuli koniec na nejaké iné parkovisko, čo je bližšie pri vode. Hej, nečakané ešte. Krásne obydlia. Celý tento úsek je jedna veľká paráda. Tu už bude koniec? No škoda. Jak vždy na Hornáde. Škoda, že je koniec. A tu už je spíska, hej. Aha, wow. No, bolo to na parádu. Ak sa vám to video páčilo, dajte mu like. Ak chcete vidieť podobné, dajte odoberať. Čau, čau.